MIF TV. Televízia, ktorá je k vám najbližšie. Tiež taká vec, že si všetci myslia, že to len ženy robili a kedy to chlapi, bez všetkých. A kde chlapi priadli? Priadli v takýchto kolibkách, tí chlapi? No, pri robote vonku, keď pásol ovce, alebo závozom išiel, alebo čo to vtedy ľudia využili, každý kúsok času. Aha. A vlastne upriadol priadzu. Priadzu, no to malo hodnotu vtedy, privyrobili si, alebo súžitkovali doma na kroj, na oblečenie. Nekupovali nič, všetko si dokázali sami spraviť. Aha. A ovce vlna, čo mala cenu, tak teraz nebezpečný materiál, kopí sa, nevie nikto čo s ňou a dovážame všetko zo zahraničia. Ľudia sa obliekajú do čínskych jedovatých odevov. MIF TV. Televízia, ktorá je k vám najbližšie.